zasekaný ako ja a moji borci. Tak sa postav z toho gauča, zober tie činky a poď sa nami. Stará, podaj mi tie činky. Stevie, poď, je to v tebe, verím ti. Hej, čo sa kráva? Čo len ty činky? Veríme si, veríme si, poď. Máme hojný diev ptákov. A dávaj ty činky, ber tie činky a dávaj začni. Dávaj ty činky.